Robíme pred klasikom stretnutie s deťmi, takže aj tohto roku sa detičky budú môcť tešiť na stretnutie s týmito hráčmi ešte pred začiatkom zápasu o 15. hodine v Národnom tenisovom centre. A okrem toho, samozrejme, plánujeme tlačovú konferenciu po príchode hráčov, ktorá záleží ešte od toho presného príchodu, bude teda deň pred stretnutím, to znamená 14. októbra, alebo v deň do obeda, v deň stretnutia, ale to ešte dáme ľuďom na znalosť, to ešte oznámime.